Považujú sa zraniteľnosti sa týkajú viacerých RFID kariet. My sme prakticky demonstrovaní zraniteľnosti v čipovej karte MyFair Classic. Táto čipová karta je na Slovensku nasledovaná napríklad ako bratislavská električenka, študentské prístupové karty, ISIC karty, preukazy Slovak Lines, prístupy do budov, železničné preukazy, rôzne parkovacie preukazy a tak ďalej. Takže konkrétne táto technológia má skutočne veľmi masové rozšírenie. Okrem tejto karty bolo demonstrované zneužitie iných kariet. Napríklad by som spomenul karty Hightech 2. To sú karty, ktorých čipy sa nachádzajú napríklad v kľúčikoch od aut, Opel, Citroen, Peugeot. Nachádzajú sa v rôznych batch kartách, to sú prístupové karty do budov. Súčasné boli pred pár mesiacmi kompletne kompromitované karty, ktoré sa nazývajú Logic Prime. To sú karty, kde môže byť ukladaný nejaký kredit a tak ďalej. Čo v praxi znamená, že tie karty boli kompromitované? Znamená to to, že obsah tých kariet je možné kompletne načítať. To znamená, že je možno načítať citlivé informácie o tej osobe, napríklad krstné meno, priezvisko, rodné číslo, číslo študenta a tak ďalej. Je možné obsah tých kariet modifikovať, je možné napríklad dobiť kredit, predlžiť dátum expirácie tej karty a tak ďalej. Veľmi dôležitý fakt je, že je možné znefunkčniť tú kartu. To znamená, že keď máte platnú kartu, tak útočník vám dokáže fakt softverovo zničiť a tá karta už nebude ďalej použiteľná. Tú kartu je možné vyklonovať, odemulovať a tak ďalej. Takže potenciálne zneužitie týchto kariet je skutočne veľmi široké. Riešenie je poprvé použiť bezpečnejšiu technológiu. V súčasnej dobe zatiaľ neprelomená technológia, napríklad čo sa týka tých čipových RFID kariet, MyFair Deathfire, čo samozrejme tiež nemusí byť pravda o pár rokov. Ja by som rád hovoril, že hovorím o technológiách, ktoré sú bezpečné momentálne, pretože o pár rokov to samozrejme nemusí byť pravda. Takže momentálne je relatívne bezpečná technológia MyFair Deathfire. A potom je, pokým to nie je potrebné, tak na tú kartu netreba ukladať žiadne citlivé údaje. Žiadne citlivé údaje znamená osobné meno, priezvisko, informácie ako adresa, rodné číslo, čo najmenej informácií. Ideálna bezpečnosť je taká, keď na tej karte nie je uložené nič, je tam len nejaký unikátny identifikátor a celá autentifikácia je riešená online. To znamená, že samotné tie koncové terminály, ktoré to overujú, sú centrálne pripojené k nejakému autentifikačnému mechanizmu a overuje sa to centrálne online. Toto je bezpečný prístup, lebo ako hovorím, je otázka času, kedy tá technológia tej koncovej karty bude prelomená a obsah tých kariet bude možné kompletne načítať. Takže na tej karty treba ukladať čo najmenej informácií. Má by to byť len unikátny identifikátor. Ak je nutné ukladať na tej karty nejakú informáciu, tak tá informácia by tie informácie by mala byť čo najmenej. Mala by byť napríklad v nejakej hešovanej jednocestnej forme, aby sa z toho nedali extraktovať nejaké citlivé informácie. Takže nezáleží tá bezpečnosť celého toho riešenia čipových kariet čisto len na použité technológie tých čipových kariet, ale aj na samotnej implementácii nad tým. Ako hovorím, tá technológia pod tým bude časom vždy prerazená a môže nás zachrániť technológia nad tým. Samozrejme, digitálne podpisovanie je veľmi dôležitá vec, alebo nejaké hešovanie toho citlivého obsahu na tej karte a tak ďalej. Existuje viacero prístupov, ako sa to dá zabezpečiť. A každá spoločnosť, ktorá nasadzuje čipové karty, tak mala by si nechať spraviť nejaký nezávislý bezpečnostný audit, aby poznala tie rizika, vedela, že či je ochotná ich akceptovať, alebo nie.